The main topic today would be this SME, small, medium enterprise. Hlavnou témou budú malé a stredné podniky tu na Slovensku, pretože práve na tento trh chceme s našou spoločnosťou vstúpiť na Slovensku. SME. You know, we are more than 150 years business. Na trhu s telekomunikáciami fungujeme už asi 150 rokov. Pôvodne sme boli súčasťou firmy Siemens, ale 7 rokov dozadu sme sa osamostatnili a fungujeme pod názvom Gigaset. A sme samostatnou spoločnosťou. Now the company and the brand is called Gigaset. Turnover around the world. Tak náš zisk dosahuje zhruba 5 miliónov eur. A fungujeme a produkujeme naše výrobky prakticky do celého sveta. And there we are producing the devices and delivering into the whole world. Čo sa týka bezšnúrovej techniky, sme na prvom mieste v Európe a druhý v rámci celého sveta. Currently we are present in around 70 countries worldwide. Momentálne máme zastúpenia v 70 krajinách, ako môžete vidieť v prezentácii. A máme pobočky v rôznych mestách. Jedným z týchto miest je aj Viedeň. Ide o pobočku pre strednú Európu. A okrem Viedne je ešte 14 ďalších miest, kde máme svoje miesto. That means 14 countries out of Vienna are belonging at the moment to the CDH. That means that we... Čo sa týka Slovenska, tak momentálne na Slovensku máme svoje spotrebiteľské výrobky, čo je vlastne základná oblasť nášho podnikania, ktorú by sme chceli rozšíriť aj na výrobky pre podnikateľskú sféru a takisto pre domáce siete. The situation here in Slovakia is that we... Takže na Slovensku sme prakticky jednotkou v tejto oblasti a našim partnerom je aj najväčší poskytovateľ telekomunikačných služieb na Slovensku. We're talking about Gigaset Pro. Gigaset Pro means professional. Gigaset Pro. Produktovú líniu Gigaset Pro, ktorá ponúka napríklad telefónne systémy, ktoré sú rozdelené do takých troch kategórií pre maximálne 7 používateľov, pre maximálne 15 používateľov a maximálne 100 používateľov. The basic PBX systems we are offering. Our handsets, you can see, every of these handsets can be connected to these terminals and afterwards connected to the PBX system. Ďalej ponúkame slúchadla, ktoré môžete pripojiť buď k IP systémom alebo telefónnym systémom. Samozrejme je tu široká ponuka, napríklad toto posledné, H39H, je veľmi odolné voči nárazom, prachu alebo aj vode. Have it also in the garden outside, and if it is raining, doesn't happen because this is protected. Potrebujete mať nejakého providera na Slovensku, je to buď Telekom, VTS, Slovanet, všetci títo známi, alebo aj menej známi ako Antik, prípadne VNet. A tento telefón vám umožní to, že konektivita, môžete tam mať 6 účtov, SIP účtov, SIP účet znamená telefónnych čísel, a tým pádom si môžete prihlásiť až 5 slúchadiel prídavných, každé slúchadlo má svoje vlastné telefónne číslo. Môžete si rozšíriť signál so zosilovačom, to znamená, že so slúchadlom môžete ísť nie len v rámci tejto miestnosti, ale na koniec chodby. Môžete si pripojiť dverového vrátnika alebo fax, ak potrebujete otvárať tieto dvere. Prípadne, ak si spojíte svoj mobilný telefón cez Bluetooth, tak mobilné hovory príjmate na dverkom telefóne alebo na ktoromkoľvek malom prídavnom slúchadle. Je to taká malá telefónna ústredňa, rieši za málo, pomerne málo peňazí, rieši malú firmu do 7 ľudí. Táto ústredňa IPčková nie je nutná. Gigaset sa snaží urobiť veci tak, aby ich vlastne mohol používať malá firma, väčšia a ešte väčšia, pokým to nevyrastie. A nie je napríklad nutné v tomto riešení, nie je nutná malá pobočková ústredňa. Znova stačí mať kontakty na operátorov, ktorí vám pridelujú telefónne číslo. So, and the third scenario we would like to show is... Ďalším prípadom je firma klasifikovaná ako stredný podnik, čiže do maximálne do 100 zamestnancov. V podstate pripojenie je podobné, respektíve rovnaká schéma. Akurát potrebujete zariadenie IP100 Pro a DECT IP systém, vďaka ktorému môžete pripojiť pripojenie slúchadla na väčšiu vzdialenosť v závislosti od sily signálu.
Because in our opinion, čiže podľa nášho názoru ľudia budú vždy komunikovať a komunikácia sa bude vyvíjať a preto dôležitou témou v budúcnosti je takáto obrazovka, vďaka ktorej by sa ľudia pri telefonovaní, pri komunikácii nemohli. Momentálne sme priniesli produkty pre malé stredné firmy, dokonca už je to aj pre veľké firmy. N720 rieši problémy hotelov, výrobných fabrík, malých firiem, napríklad malých redakcií to môže riešiť problém, alebo aj väčších. A mobilný hlas, ktorý nie je založený na mobilných telefónoch, ale na klasické pevnej linke, prípadne v tomto prípade je to IP telefónia. Nechcem rozprávať, prečo nie mobily sú vždy riešenie na všetko. Jednoducho, niektorí zákazníci nemôžu používať mobily, napríklad výrobné fabriky. Volkswagen nemôže mať mobily vo fabrike, Samsung nemôže mať. V hoteloch to tiež nie je vždy dobré, takže na takéto riešenia sme my. Pravil som, že ukážem môj dvoch zákazníkov. Prvý zákazník je to výrobná fabrika. Nejak takto to vyzerá. Stroj. Klietka, kde ku každému stroju ide nejaký kábel telekomunikačný alebo elektrický, alebo ja neviem, aké káble všelijaké tam idú. Tým pádom mobil GSM signál tam nie je. A boli sme oslovení vyriešiť problém, kde predchádzajúci operátor niečo navrhol viac menej aj s našimi gigasetmi zariadenia. Potom prišiel, zákazník bol nespokojný, tak prišiel ďalší operátor a požiadal nás o pomoc. Potreby zákazníka, dovolateľnosť zamestnancov v kdekoľvek vo fabrike. Výrobná hala plus administratívna časť. Ak si to prepojím ďalej, administratívna časť je to obrovská fabrika, obrovská výrobná hala. Toto je administratívna časť a ich predchádzajúce riešenie viac menej pokrývalo iba takýto úzky okruh fabriky. Tu máme meracie zariadenie, prišli sme na to, že potrebujú jednu gigaset M720, DM Product Manager, čo je takáto krabička biela, a 4 takéto iné biele krabičky. Predtým mali naše slúchadlá, tak sme využili také isté naše slúchadlá k tomuto systému a dosiahli sme to, že majú 100% dovolateľnosť zamestnancov. Nové riešenie bolo lacnejšie ako staré riešenie. Jedna takáto základňová stanica stojí cca 499,95 € bez DPH. Môj druhý zákazník je administratívna budova. Presťahovali sa do novej budovy. Dole tuši majú R&D a využívajú prvé alebo druhé poschodie znova. Keďže tam majú administratívnu časť a vývoj, chcú, aby človek, ich zamestnanec bol stále v dosahu. Keďže ich tam je veľa, potrebovali vykryť 40 zamestnancov a chceli, tento môže volať von, tento nemôže volať von, znova. GTS-ka nás oslovila s riešením, máme, nemáme. Minulý týždeň, pred dvoma týždňami sme to boli merať, využili sme to znova. Jeden deck manager, 3 takéto rozširujúce stanice, 40 zamestnancov je pokrytých s tým, že GTS-ka to navolila asi tak. Účastníci medzi sebou sa rozprávajú cez klapky 999 volá 998. A ešte 123 volá 1234 a zároveň na GTS ústrední sú navolené SIP klapka, môže volať von, nemôže volať von. Výkazec sa snaží a robiť veci tak, aby boli čo najjednoduchšie použiteľné či pre koncového zákazníka, či pre operátora, alebo pre systémového operátora Slovanet Telekom GTS-ka, alebo pre firmy, ktoré s nami spolupracujú, ktoré to inštalujú. A ja by som chcel ukázať práve tú inštaláciu. Switch. Toto je sieť, ktorú máte vy u vás, vo vašich budovách. A ja si môžem pripojiť. Nastavenie tohto systému trvá asi 10 minút, samozrejme, ako to vidíte. Pripojím si jednu krabičku, nastavím si telefónne čísla, dneska tu mám GTS-ku. Toto je repeater, alebo zosilovač, ktorý už tu môžem umiestňovať kdekoľvek v budove. Týmto spôsobom si navolím providerom, môžem si tu dať GTS-ku, Slovanet, Telekom, Antik, Venet, blablabla, vlastný. A v mobile device si určím prídavné slúchadlá. Je to tak, že len prídem, zapnem. Ja práve som to vypol a už môžem telefonovať. To isté sa stalo aj v tej fabrike. Je vlastne jedno, či použijem
tento telefón, stačí hociaký vygaset, pripojím ho do siete a ak pripojím tento, tu mi to bude trošku dlhšie trvať v pripojiteľnosti, lebo on nabehne až o minútku a pol. Takže pripojím, som v sieti, ďalší zamestnanec môže pracovať. Je to nastavený systém a ak zajtra príjmeme ďalšieho zamestnanca, je 40, tak znova zapnem telefón, navolím si povedzme ďalšieho, zadaním hesla, mena a hesla a už mi bude fungovať aj ďalší zamestnanec. Takúto jednoduchosť, sa vykasiť snažia, aj to jedno, či kde. Zároveň tento systém vie vykryť 100 zamestnancov. Bez potreby nejakej telefónnej ústredne alebo nejakého iného systému. Len si to zapoj a ide. Už to ide. Celý systém, ak to človek má miernu skúsenosť, raz, dva, tri, štyri, päť. Do 2 hodín pojazdy. Napríklad v tomto hoteli by to možno trvalo 2 hodiny, najviac by bolo chodiť od jednej krabičky, potom sa zapojí a potom dole to nastaviť v systéme.